Ahojte, volám sa Jessica a dnes sa pozrieme na to, čo môže každý z nás spraviť pre zdravý chrbát. Som Patrik a ukážeme vám, ako malými zmenami dosiahnuť veľký rozdiel. Až 80% ľudí zažije počas svojho života bolesť chrbta. Bolesť chrbta pritom často nie je spôsobená vážnym ochorením. Vo väčšine prípadov nejde o závažné ochorenie. Ide o následky z dlhého sedenia, zlej ergonómie, oslabených svalov stredu tela či nedostatočného pohybu. Štúdie ukazujú, že až 10% prípadov bolesti dolnej časti chrbta má funkčný pôvod. Nesprávne držanie tela, zlé pracovné návyky a pohybová negramotnosť sú hlavnými výnikmi. Chrbát ti nevyčíta, že stárne, ale že ho zanedbávaš. Dospelý človek v priemere presedí 9 až 10 hodín denne. Keď k tomu zarátame nedostatok pohybu, oslabené svaly stredu tela či zlú ergonómiu, nie je divu, že sa ozve. Keď bolí, treba sa šetriť a ležať. Štúdie ukazujú, že viac ako 48 hodín v posteli môže zhoršiť tvoj zdravotný stav a spomaliť navrátenie k pohybu. Aké riešenie by bolo najoptimálnejšie? Nájsť si vhodné úľavé polohy, prípadne dýchové cvičenia a pomaličku tú bolesť rozcvičiť. Rentgenový snímok alebo magnetická rezonancia mi ukáže príčinu bolesti. Nie je to úplne tak. 30 až 40% ľudí bez bolesti majú na magnetickej rezonancie degeneratívne zmeny na platničkách alebo na stavcoch. Pamätajte, nález sa nerovná vaša diagnóza. Bolesť chrbta je prirodzená súčasť starnutia. Až 70% chronickej bolesti u seniorov sa dá liečiť pohybovou aktivitou. Toto sú 4 veci, ktoré môžete urobiť ešte dnes. Postaviť sa zo stoličky, ponaťahovať sa do záklonu, do predklonu, dať svojej chrbtice variabilitu pohybu, následne jemne do úklonu, do jednej strany, následne môžem do opačnej. Či zaťažiť chrbticu zo pár drepmi, ktoré vaše svaly jednak uvoľnia, ale aj posilnia. Využijem bráničné dýchanie, takže nadýchnem do oblasti bránice, s výdychom pekne zodvihnem jednu, následne druhú končatinu. Uhol v bedrových kĺboch je približne 90 stupňov, v oblasti kolien 90 až 100. Nadýchnem a s výdychom pomaličky jednu dolnú končatinu púšťam smerom nadol. Rozsah si zvolíte sami podľa toho, koľko vládzete a koľko vám stres tela dovolí. Opäť nadýchnem, pomaly púšťame dolnú končatinu smerom nadol, len do rozsahu, koľko nás pustí. Pozor na chrbticu, aby som ju neprehýbal veľmi od podložky, držím ju napriamenú v neutrálnej pozícii. Vaša chrbtica má rada pohyb. Preto na ňu nezabúdajte a venujte jej pravidelne pozornosť.